ďalej pohnúť. Proste naši politici si asi fakt o nás myslia, že sme také opičky na gumovom špagátiku a pekne podskakujeme, ako oni s nami trasú. A my by sme im mali ukázať, že tomu tak nie je. My by sme im mali ukázať to, že tú moc, ktorú im dávame do rúk, tak je to moc nás, ktorí tu žijeme v tejto krajine a sme občanmi tejto krajiny a platíme v tejto krajine dane hlavne. A že oni nás iba zastupujú a sú v plnej miere zodpovední za to, ako s tou mocou narábajú. Preto pokračujeme v týchto mítingoch nielen v Košiciach, ale vo viacerých mestách na Slovensku. Samozrejme je to Bratislava, kde je to najviac rozšírené, ale v tomto čase sa stretávajú aj občania Banskej Bystrice, Prešova, dokonca zo vzdialeného Dublinu sa stretávajú a začínajú diskutovať. Ja by som tu chcel hneď na začiatku uviesť veci na pravú mieru. My sme takí istí obyčajní, drobní ľudia, skutočne obyčajní ľudia, nie ako v tej politickej strane, takí istí, ako ste vy. My vlastne ani nemáme z čoho vám rozdávať, ako pivo a párky nebudú, to už musím na začiatok povedať, ale nemáme ani vo zvyku sľubovať, lebo vieme, že to, čo človek získa, tak to získa len vďaka svojej tvrdej a poctivej práce. Nie sme žiadnymi agentmi žiadnej politickej strany, ako tu pred chvíľou prešiel jeden starší muž a tu čo si trúsil, že banda židovská, tak poprvé nie je to pravda, po druhé sa dopustili na trestného činu hanobenia rasy a národa. Chceme vniesť kultúru do tohto stretnutia. Chceme, aby ste aj vy prišli a mali možnosť povedať svoje názory, svoje príspevky, svoje návrhy, ale dávame si isté pravidlá hry. Jednak, aby sme hovorili iba o veciach po tom 89. roku. Prosím vás, zdržte sa nejakých útokov, výpadov. Pri prvom neslušnom slove bude mikrofón vypnutý. Taký vnútorný časový limit. Máme tu aj rečníkov, s ktorými sme rátali, ktorí už vlastne boli zakomponovaní do nášho programu vopred, ale u ostatných strážte si prosím vás čas, tak tie 3 minúty sú zdravé na to, aby ste povedali to hlavné jadro svojho príhovoru. A prosím vás, hneď prvé, keď sem prídete, tak predstavte sa svojim plným menom. Aj každý z nás má svoje meno. My sa nikde neschovávame v žiadnom konšpiračnom byte, kde si na Vazovovej, či kde to bolo. A učme sa hovoriť priamo. Prečo vlastne sa tu stretávame? No nie preto, aby sme nadávali. To sme už urobili pred mesiacom, potrebujeme sa ďalej pohnúť. Vidíme, kam naši slávni politici za posledných 20 rokov dotiahli túto krajinu. Odhaduje sa, že sa rozkradol majetok vo výške zhruba 2 biliónov korún. Minimálne. Počujete dobre? 2 bilióny, to je 2000 miliárd. Nepletiem si tu nejakú prednášku z astronómie,